Biela? Ale na ako dlho? Nastálo. Aby biela žiarila ako má. Sen? Vôbec nie. Bieliaci prášok Puer rozžiari biele úteráky, svetlé útierky, látkové plienky, ale aj stelofarebnú bielize. V teplej vode dokáže hotové zázraky. Aktívny kyslík z bielizne odstráni aj tú najodolnejšiu špinu. Pred bežným praním stačí Puer pridať k obľúbenej bielizni, zaliať horúcou vodou a nechať do rána pracovať. Ráno je hotovo. To najlepšie nakoniec. Bieliaci prášok Puer nesie najprísnejší certifikát EcoGaranty. Máte istotu, že z vašej práčky neodchádza zbytočná chémia.